Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť dva e-shopy, kde predávajú žralocie zuby. Keďže teraz pozerám filmy o žralokoch a veľmi sa mi páčia žralocie zuby, fosílie, vlastne je to fosílie shop. Všetko nájdete pod videom v texte v popise aj s kontaktnými formulármi alebo s kontaktnými údajmi. Ten odkaz treba skopírovať alebo otvoriť. Aj keď zadarmo mi nikto žraločí zúb alebo nič takéto nedá, neposle. Ja aj tak z týchto videí nič nemám. Majú tu veľmi pekné žraločie zuby. Alebo takýto žraločí zúb v 3D krabičke. Žraločí zúb s triatolamia. Majú tu veľa pekných vecí. Je to vlastne česká stránka. Tak je to v českých korunách, máte tu všetko, vše o nákupu, obchodné podmienky, atlas dinosauru, jantar, ďalší zboží a podobné. Všetky potrebné informácie nájdete pod videom. Aj keď zadarmo mi nikto nič nedá, mne ani za videa nikto nič neplatí. Máte tu aj zuby Megalodona, tiež veľmi pekné zuby. Veľa vám odporúčam. Majú tu toho fakt veľa. Pre milovníkov žralokov a tak podobne. Tuto máte takúto kolekciu žraločích zubov. Ako som hovoril, ja teraz pozerám filmy o žralokoch. Včera som pozeral Piesočník žralokov a Strach z hlbín. Ešte tu mám žraločí kanibalov a celé takéto rybárske filmy, kde chytajú žralokov dokumentárne. Mám veľmi rád aj dinosaurov a podobné veci. Len zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Ani nemám takých fanúšikov, že by mi kúpili. Ale odkaz z e-shopu fosilieshop.cz si nájdete pod videom. Tak stačí skopírovať alebo otvoriť odkaz. Tu máte jantar, veci z jantaru. Tuto sú všelijaké z kameneliny. Aj trilobity. Tuto sú žraločie zuby. Všelijaké takéto z kameneliny trilobitov. Tuto máte ďalšie zboží. Majú tu aj takýchto 3D pucle dinosaurov. Takých mám aj ja tu na poličke. Pekný Tyrannosaurus Rex. Ďalšie pekné klasické pucle dinosaurov. Praveký svet. DVDčka. Máte tu veľa zaujímavých vecí. Tu máte atlas dinosaurov. Tak si tu nájdete fakt veľa vecí. Na e-shope Fossil e-shop. Odkaz nájdete pod videom, vlastne budú tu dva e-shopy. Tak vám veľa odporúčam si rozkliknúť text popis. Tu máte vlastne články. Takéto niečo. Nájdete ich aj na Facebooku, na Instagrame, na YouTube. Tak vám veľa odporúčam, aj keď zadarmo mi žiaden e-shop nič neposle za videoreklamu, recenziu. Ale odporúčam vám rozkliknúť a všetko nájdete pod videom, čo sa týka aj text od vlastne kontaktov alebo kontaktných formulárov a odkazov e-shopov. Ako ďalší e-shop je tu Minerally Flowers, kde predávajú tie zaujímavé veci, čo sa týka fosílií a podobne, minerálov. Tento prívesok, žraločí zub mini, už není vlastne na sklade. Ale je to tiež pekný prívesok.
Toto už není na sklade. Podľa typu minerálu. To máte minerály. Zbierkové minerály. Ale aj tak zadarmo mi nikto nič neposle. Ďalej sú tu prírodné minerály. Z e-shopu Minerali Flowers, minerály z perky z kameneliny. Tak vám tiež vrelo odporúčam, tiež nájdete pod videom. Čo sa týka odkazov a kontaktných formulárov, alebo kontaktného formulára, alebo kontaktných údajov. Tie stačí otvoriť odkaz, alebo skopírovať. Opracované minerály. Tu máte celiaké opracované minerály, tie sú veľmi pekné. Ďalej sú tu sperky, náramky. Všetko vlastne z minerálov, z kameňov prírodných a podobne. Tak vám tiež vrelo odporúčam. Máte tu aj náušnice, perly. Takéto krásne náušnice. Pre dámy, pre dievčatá. Ďalej sú tu prívesky. Takéto krásne. Ale aj tak mne nikto nič zadarmo neposle. Ja z týchto videí vôbec nič nemám. Prívesok Aragonit Onyx. Takéto náhrdelníky. Tak vám veľa odporúčam. Ďalej je tu doplnkový sortiment z kameneliny. Tuto majú z kameneliny. Zaliakých trilobitov a takéto veci. Ja mám veľmi rád dinosaurov a takéto. Jurský svet, Jurský park a tieto veci. Ale zadarmo mi nikto z kamenelinu nedá, neposle, nekúpi a nemám takých dobrých fanúšikov. Tak niektorí youtuberi, ale natáčam takéto reklamy. Tuto je krásny trilobit extra. Takéto ústrice z kamenele. Fakt veľmi pekné veci. Tuto je krásny zralocí zub v pieskovci. Takéto ústrice. Tento zralocí zub sa mi veľmi páči v tom pieskovci. Tuto ich máte viacej. Milujem takéto veci. Preto vám chcem takto odporúčiť a spraviť reklamu e-shopu Minerali Flowers. Alebo ten prvý e-shop, ktorý bol úplne prvý. Ten český. Kde mali tiež zraloce zuby a z kameneliny. Originál fosílny zub zo zraloka, vek cca 70 miliónov rokov, veľkosť zubu cca 2 až 2,5 cm, veľkosť podlžím cca 5 cm, lokalita Maroko, skoro všetky zuby sú z Maroka. Ďalej je tu doplnkový sortiment. Pre zdravie, dekorácia, figurky. Majú tu aj takéto krásne figurky z kameňa. Takýto krásny anielikov. Tiež by ma veľmi potešilo, len nikto mi neposle za video alebo nekúpi. Nejaký zraločí zub alebo z kamenelinu alebo takúto sosku. Ja aj tak z týchto videí nič nemám. Ani YouTube neplatí. Ďalej sú tu dekorácie.
takéto kocky, pyramídy, sklenená gulička. Takéto sediečka. Srdce sodalík. Srdce opalit, opal. Magnézit. Avantúrin zelený. Tu máte pre zdravie, takéto niečo. Tak vám veľa odporúčam si kliknúť alebo si rozkliknúť vlastne popis v texte v popise pod týmto videom a otvoriť si odkazy, aký chcete e-shop, či ten prvý alebo tento. Určite si vyberiete. A mne aj tak nikto nič takéto nekúpi, neobjedná. Nemám takých stedejk a dobrých fanúšikov. Ani už žiadny e-shop mi nič zadarmo neposlal za video. Tu fakt veľa krásnych vecí. Mne sa veľmi páčia tie zraločie zuby, keďže teraz pozerám filmy o zralokoch a o dinosauroch. Tu je aj takáto lastúra skamenelá. Trilobity. Toto je ten zralocí zub v Pieskovci. To by som veľmi chcel. Toto sú tie lastúry. Tak vám veľa odporúčam. Tieto dva e-shopy, ktoré sú v tomto videu a ktoré nájdete aj v texte v popise pod videom, čo sa týka odkazov a kontaktných formulárov alebo kontaktných údajov. Máte tu kategórie ako sú minerály, sperky, doplnkový sortiment, skameneliny. Tak to by asi bolo všetko z mojej videoreklamy, videorecenzii pre tieto dva e-shopy. Tak vám ďakujem aj za každý odber, like, komentár, zdieľanie. A odporúčam vám rozkliknúť odkazy pod videom. Teda text pod videom a skopírovať si alebo otvoriť si jednotlivé odkazy e-shopov. Tak to by bolo všetko, tak vám veľmi pekne ďakujem za každú podporu, komentár a podobné veci. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a ďakujem vám. Majte sa pekne, ahojte, čaute.